A s Cincunami za Zavarská Bystrica. Rozhodcami dnešného stretnutia sú pani Kučera Jakub a Kubaščík Jan. Vážení diváci, dovolte nám pred týmto zápasom vyhlásiť mládežnického hráča klubu 1. FBC Trenčín za mesiac február 2024. Hráčom za mesiac február sa na základe rozhodnutia trénerov mládežnických kategórií stal Štefančík Šimon. Cenu mu v mene klubu odovzdá kapitán Fátimu Branislav Nutucha. Gratulujeme. Článok o hráčovi mesiaca, ako aj rozhovor so Šimonom uverejníme čoskoro na klubovej web stránke. Thank you.
Thank you.
Čas 12.58, gol tomu prvý je FC Trenčín, strela hrá s číslom 10, Nikita Branislav. Asistencia hrá s číslom 63, Bulejčík Tomáš. Stav stretnutia prvý je FC Trenčín, Tsunami Zahorská Bystrica 1-0. Thank you.
18.33, Ultimo Tsunami Zaharská Bystrica, strela hráč číslo 32, Banda Peter. Asistentia hráč číslo 87, Ivan Spodráž Matej. Stáž kresne za prvý MBC Trenčín, Tsunami Zaharská Bystrica, 1-1.
Čas 22.51, vyučenie týmu Tsunami Záhorská Bystrica, hra s číslom 97, Bojna Michal, 2 minúty, sekanie. Čas 23.52, do okumu prvý NBC Trenčín, stela hráč číslom 48, Ondrášik Norbert. Asistencia hráč číslom 9, Machara Matúš. Stav stretnutia prvý NBC Trenčín, Tsunami Záhorská Bystrica 2-1. We'll be right back.
Čas 27.01, Golky Mocinami Zahorská Bystrica, strieľa hráč číslom 13, Kešela Mojmír. Asistencia hráč číslom 37, Šifa Michal, stav stretnutia, prvý rozhodce Trenčín, Mocinami Zahorská Bystrica, 2-2. Thank you.
Thank you.
Čas 36.13, vylúčenie týmu 1. FBZ Trenčín, hráč číslo 76, Vrábel Dominik. 2 minúty, opakované priestupky. Čas 39.06, vylúčenie týmu 1. FBZ Trenčín, hráč číslo 7, Andrej Michal, 2 minúty, sekanie.
53, gol Pivo Čilani z Horská Bystrica, strieľa hráč číslo 37, Šifra Michal. Asistencia hráč číslo 97, Dúna Michal. Sva stretnutia prvý odber do Trenčín, Pivo z Horská Bystrica, 2-4. Thank you.
Oh!
Thank you.
Čas 54.23, Volte Mucunami za Horská Bystrica, teraz hrá s číslom 7, Papaj Alex. Asistente a hrá s číslom 30, Hlapáňa Peter. Chcel stretnúť a prvý je PC Trenčí, Mucunami za Horská Bystrica, 37. Thank you.
Čas 55:57, doručenie pivu Tsunami Zahorská Bystrica, hráč číslo 32, Baňa Peter, 2 minúty, Seganie. Thank you.
Tsunami Zavarská Bystrica, prvá hra s číslom 24, Petr Alexander. Asistencia hra s číslom 16, Tomáš Orier. Sa stretnutia prvý do tretej Trenčín, Tsunami Zavarská Bystrica, prvá hra. Pri mikrofóne je útočník prvý FBC Trenčín Michal Amrich. Michal, druhá porážka v rade proti súperovi, s ktorým máte jednu z papierovo najpriaznivejších bilancí v rámci extraligy. Čím vás možno prekvapili v rámci tohto play-off? Tak, bilancia, nebilancia, na to sa spoliehať nemôžeme. Vždy sa začína od 0-0. Čím nás prekvapili? Skôr si myslím, že to bolo našimi chybami, hej. Hovoríme si, vieme, ako to budú hrať a stále dostávame tie isté góly z tých istých šancí, z tých istých miest, keď si pozrieme prvý zápas a druhý zápas, je to ako cez kopírak, všetky rovnaké góly, takže musíme si to rozobrať, musíme si to nechať prejsť hlavami a ideme sa pobiť o to, aby sme sa sem ešte vrátili. Nevyzerá to s vami dobre, prehrávate 0-2, cestujete na ihrisko supera. Čo treba urobiť preto, aby ste sa sem vrátili? Tak v prvom rade zregenerovať, dať si trošku hlavy dokopy, vydýchnuť im, lebo už zbytočne veľa emócií bolo ku koncu, takže prejdeme si to, rozoberieme si zápas, oddychneme a ideme do boja, opäť sa začína od 0-0. Sériu neriešime, ideme krok po kroku, každý náš mini zápas bude 1-1, ten zápas veľký a budeme sa snažiť to otočiť. Ďakujem.
Pri mikrofóne obranca Tsunami Alex Pápa a Alex, druhé víťazstvo v rade proti FBC Trenčín uradujúcemu majstrovi. Zatiaľ ti to sype, ako sa ti hralo a ako zatiaľ hodnotíš sériu? Tak séria je super, nastavili sme si vlastne s chlapcami úplne nový gameplan a úplne to vychádza vlastne super a púšťame k úplne malé šanciam a konečne oproti vlastne základnej časti sme konečne efektívni a padá to či už mne alebo aj spoluhráčom, takže ja som rád, dúfam, že to v Záhorské už ukončíme. Čo treba urobiť preto, aby ste to v Záhorské Bystrici ukončili? Určite musíme dodržovať náš gameplan, ktorý vlastne výborne vychádza a keď bude vychádzať, bude to páne ako teraz, tak určite to ukončíme a postupíme. Ďakujem. Pri mikrofóne tréner družstva Tsunami Darius Sihelský. Dnes ste na rozdiel od včerajška dvakrát prehrávali, nakoniec sa vám podarilo v druhej tretine otočiť stretnutie a doviesť zápas do víťazného konca. Sériu vedete 2-0. Aké sú vaše pocity? Samozrejme príjemné, lebo naozaj si úprimne nepamätám, kedy tu niekto vyhral dva zápasy v rade. Myslím si, že posledných 5-6 rokov asi nikto tu nevyhral dva zápasy v rade. Možno sa mýlim, ale momentálne mám také tušenie, že nie. V každom prípade tento víkend je odraz celosezónnej poctivej systematickej prípravy, kde sme tlačili na kondíciu, veď v podstate to bolo vidno, hrali sme do deformácie. Prvú tretinu to bolo viac menej vyrovnané, druhú sme dominovali. V tretej tretine nás super zatlačil, vzhľadom na to, že už nám trošku dochádzali sily. Ale máme tam treťú peťku, kde máme plnohodnotných hráčov, ktorí sme iba doplnili a opäť sme to nejako ustali. Séria sa presúva na vašu domácu plochu do Záhorskej Bystrice. Čo treba urobiť preto, aby ste ukončili sériu možno v čo najkračšom čase? Dať o jeden gól viac a dúfam, že príde plná hala. A verím, že aj z Trenčína príde veľká, bohatá návšteva, lebo to je zvykom chodiť zo strany FBC na v veľkej početnej fanúšikovskej základine na naše zápasy. Ďakujem. Na záver pri mikrofóne tréner družstva Trenčína Jan Holovka. Séria sa nevyvíja dobre, prehrávate 2-0. Ako by ste zhodnotili dnešné stretnutie? Začiatok bol asi trošku lepšie než včera. Nastúpili sme celkem aktívne s tým, že budeme hrať víc do branky a tá první třetina nebyla úplne strašná. Zbytečne sme dostali gól z hloupé chyby, ale hra nebyla. Ale v druhé třetině zase dostávame strašne jednoduché a hloupé branky a místo, abychom sa trošku podpořili, tak začíname sa vymlouvať jeden na druhého, kto to udial špatne a to pak sa hraje velice ťažko. Trošku sa nám vytratil kolektívny duch a pokud jakoby, nejakým spôsobom k tomu nepřistupíme inak, tak pro nás příští týden končí sezóna. Určite nechcete, aby sezóna skončila. Zatiaľ prvé tretiny, ako ste spomínali, vyrovnané aj včera, aj dnes. Zápasy sa lámali viac menej v druhých tretinách. Čo treba urobiť preto, aby ste v Záhorskej Bystrici otočili tento nepriaznivý stav a vrátili sem sériu do Trenčína? Hlavne si musíme uvedomiť, že florbal je kolektívny sport. Pokud nebudeme hrať ako kolektív, tak si tady môžeme kresliť, co chceme a nemôžeme vyhrať. Ďakujem.
Na záver tu máme mládežnického hráča mesiaca FBC Trenčín, Šimona Štefančíka. Šimi, v Trenčine pôsobíš cca 2 roky. Ako sa ti zatiaľ v Trenčine páči? Tak je to vážne super klub. Mám veľa kamarátov, hlavne veľa úspechov. Tuto sezónu sa nám síce trocha nedarí, ale tých pár zápasov musíme vyhrať a možno budeme aj na majstrovstvách. V sezóne sa vám zmenil tréner. Myslíš, že to bude pre vás impuls, aby ste na tie majstrovstvá Slovenska postupili? No jasné, musí to byť nejaký impuls pre všetkých hráčov, ktorí proste aj hrajú, aj nehrajú. A musíme, jak hovorím, musíme tie 4 zápasy vyhrať a dostať sa na tie majstraky. Ty si ešte pomerne mladý hráč. Máš nejaké ciele v budúcnosti, či už osobné, čo sa týka školy, alebo celkovo florbalové v kariére, kde by si chcel možno v budúcnosti pôsobiť a hrať? No tak jasné, určite sa dostať do reprezentácie, alebo do švédskej ligy napríklad. Alebo v školstve, ja by som chcel byť fyzioterapeut športový, takže určite tie ciele mám. Budem sa snažiť ich splniť. Ďakujeme za rozhovor, držíme ti palce v sezóne. Ďakujem.